Čakám na pizzu na Budkovej. No, premyšľam akurát, že to našim policajtom niekedy dlho trvá. Keďže je pomirový pátranie od včera, tak cestou domov možno cintnem na bránku ja. A v náhode bude doma. A voláme 158. Jiro, patríš do basy. Ironiou je, že vybohli kde zlomiť krk 150 000 eurové výške pre Pellegrino. Čiže paradox po všetkých tých kauzách, pandúroch a rakúskom vyšetrovaní. A tento faul musí s prepačením zavírať srať ďaleko viac. Ako skutočnosť, že hľadám. Aj vám, Danka, ďakujem pekne. No čo, ideme na to, panči? V čím, Danka? Ja neviem, tak všeobecne. Aj. Panči, ideme na to? Poďme. Poďme na... Čeknúť Míra. Či je doma, vieš? Sa mi to nejak nezdá celé. Vady, jo. Čiže sme v blízkosti smrteľného trojuholníka čínskej, americkej a britskej ambasády a tu samozrejme má výbuch svoju rezidenciu, kde inde ako po Slavino. Dobre, pančky, môžem sa pokúsiť o občianske zatknutie. Či keby niečo, tak tas, dobre? Alright. Zase, že nie je doma. Evidentne, ten chlap doma nie je. My sme urobili, čo sme mohli. Takto si tu žije. To je jeho dom. OK, čiže samotný sused nám to potvrdil potom. Výboh nie je doma dobre 2-3 mesiace. Panči ani nechytil stopu, čiže... Prípad. Šampanské škatula uzatvárame s tým, že pachateľ je v zahraničí. A s Pančikom rozdávame prípad do rúk monackým kolegom.